Škoda toho zápasu, mali sme to dobre rozohrané, hlavne v tej druhej tretine, keď sme vyhrávali 4-3, si myslím, že sme to mali udržať a tam nám dali vyrovnávajúci gól a trošku nám to momentum vlastne vzali. Ale bojovali sme až do konca, bohužiaľ v tom predĺžení nám dali gól a je to trošku taká. Samozrejme, že nemôžeme byť spokojní, ale mužstvo bojovalo až do konca, čo viac si človek môže prijať. Tak nám to nebolo ani za stavu 3-0, keď sme prehrávali, ani v žiadnom zápase nebolo jedno, pretože fakt musím poďakovať všetkým chlapcom, že bojovali až do konca, či za stavu, keď sme vyhrávali hociaký zápas, alebo sme prehrávali, stále tam tá bojovnosť bola a za to im veľmi pekne ďakujem. Odohrali sme dobré zápasy s ťažkými mužstvami a ten program fakt bol veľmi ťažký a chlapci si siahli na dno svojich síl. Možno, že trošku viacej tej vyrovnanosti, že by mohlo byť, ale každý ten jeden zápas sme mohli kľudne vyhrať, takže trošku toho šťastia chýbalo a tých golov. Ten zápas s tými Bieloruskom, s tými Dánmi a s tými Normami trošku mrzí, že sme naplno nebodovali, ale bohužiaľ taký je OK.